Hoď ho! Počkaj, možno je smerný. To asi nefunguje. Čo to bolo? Také studené. Tu možno prevratiť. Ježišmaria, to štípe, to si nemal robiť, Alex. Kamo, ani nevieš, jak to štípe. Ale ďakujem, že ste ma zobudili. Fú, ani nechcete vedieť, akú nočnú moru som mal. No to sa ešte bude hodiť. Mne sa snívalo, že sme boli proste pre Adama a nenašli sme ho. Škoda. A potom sa mi reálne, viete, čo sa mi snívalo? Tam som bol, tuto, jak sa dívam. Kam mi sa snívalo, najprv, že Alex bol za mňou a potom tam bol Adam na tom kopci, proste z ničoho nič, chápeš? Tak nič. No. Počujete to? No. Počuli ste to, čo bolo? Kamo mi nevral, že to bol sen a teraz sa to stáva realitou. To sa mi stalo. Na bránu. Čo to je? Si úplný Kamo, to snad nie. To je tento, čo bol v mojom sne! Kalani, rýchlo bežte! Rýchlo, kalani! Čo teraz? Čo teraz budem robiť? To nemôžem zostať, však tu neprežijem. Akože Adolfín tu má nejaké vody. Ale kamo, keď si ma všimne, tak som v prdeli. Ja musím tu zostať chvíľku a počkať si, kým ujde alebo pôjde preč alebo niečo a ja rýchlo budem musieť ujsť. Nenapadne. To nebude veľmi ľahké. To nechápem ľudí, ktorí majú radi Vianoce. Oslavovať tento sviatok je fakt akože strata času. Rodina. Dajte ký a jedlo. O to vám všetkým ide. Všetci ste rovnakí. Asi si zrievnem, lebo som unavený a snad nikde je ten krpatý, ale ja ako dostanem. Rýchlo, Alex, ty už si tu? Hej, ide! To stále, to si robí zo mňa sa? Je to on, fakt je to on, kámo. To nebol niekto iný, rýchlo, chalani. Ja vás možno predbehnem. No rýchlo, tu! Už ja som pekne sprostý. Že čo mi vypaluje zrak? To je to svetlo celú dobu. To je lepšie. Ak som dobre počul, tak išiel spať. Toto bude veľmi riskantné. Idem sa tam pozrieť. Spí. Sakra. Jak mu zoberám kľúče? Zmený som. Idem sa napiť vody a idem porozmýšľať. Fakt ma nič nenapadá. Keby som išiel za ním a proste mu zobral tie kľúče, tak samozrejme, že by si ma proste cítil ako sa on snažím ísť do vrecka, zoberiem mu tie kľúče, alebo by ma proste počul. Inak neviem. Nejak by som ho oklamal. To nie je vôbec zlý nápad. Mohol by som to spraviť tak, že išiel by som tam na tú chodbu. Zobral by som niečo, hoci čo tu je. Hodil by som to niekde do tej izby tam dozadu. Išiel by som za ním a zobral by som mu rýchlo kľúče a ušiel. Ale to je dosť riskantné. Čo si to vravil? Je tu? Kamo, on je za nami. Prosím, nie zrazuj ma! Ty vole, kamo, nič nám nerob, prosím. My ti dáme všetko, čo budeš chcieť. Čo potrebuješ od nás? Čo je? Ja som není zlý, jak tí ostatní. Ja som vám prišiel varovať.
Ten týpek s tou černou maskou ma chce zabiť. To je všetko. Počkaj, si vám naháňal? To si bol ty? Yes, ale... Ja som za teba bal ako Iba vado. na toto? Si nás strašil. Tak, plán sa nepodaril. To klope. Idem tam. Môže byť. Adolfín! Ale už nie. Tak môžeme. Čekám. Dvojka, otvor! Teraz pravú. No počúva. Napad. Sirius, poď dovnútra. A ty si kto? Ja som Adolfinov kamarát, ako neviem, či ti o mne hovoril, alebo nie. Vieš, už sa poznáme celkom dlho. Ako sa s ním, ako... Ty si tiež akože jeho kamarát, alebo nejaká rodina, alebo... Nie, som jeho kamarát. David? No. Kde išiel Alex? Vieš, že on išiel do potravín, no, niečo kúpiť, alebo už... Jaj, no. Však jasné, však hladný budeme reálne, koľko môže byť viac ako 3 hodiny ráno reálne. No, to je pravda. Dobre, dobre. Dobre, tak potom sa ťa spýtame nejaké otázky, keď sa vrátiš. Hej. Dúfam, že nás neklame, že je dobrý, lebo ak hej, tak to sme úplne v prdeli. Keď už príde, potrebujem s ním pomôcť. Zdvihnúť. Bo, Počkaj, kamoš, idem. už si tu? Dobre, super. Potrebujem s ním pomôcť, lebo Tak to sa počkaj. ťažký je. Poď, kamoš, ideme ho tam Poďme. odniesť. Poď. Počkaj, niečo som priniesol. Už idem. Počkaj, musím zavrieť ústa. Počkaj, no vidíš, počkaj. Tak, počkaj, daj ho trochu tak viac hore. Tak, No, ja si myslím, že môže tak, byť. pridusíme ho. Nezabudni, počkaj, nerob mu, aby sa nepробudil. Nezabudni, za chvíľku budeš musieť ísť. Môj nový parťák bude potrebovať pomoc, si budeš musieť ísť za ním. Tak držím ti palce. Poď. Vidíme sa. David? No, Myslíš, že sa vôbec vráti? Lebo nejak dlho mu to trvá. a už ide. A už je tu. Dobre. Dobre, už som sa zlakol, že ma zrazíš, že skoro jak na tom bicykli. Ale dobre, rýchlo. Celkom rýchlo si išiel, akože, no to dobre, to je jedno. Takže, ja sa ťa potrebujem spýtať takú otázku. Taký náš kamarát, taký môže mať 140 cm, taký nižší, Ešte ma tým nosom. volá sa Adam. Nevieš náhodou, že kde je? Pretože zmizol a vôbec ho nevieme nájsť. Je v pivnici. V pivnici? Počkaj, ty myslíš tú pivnicu, kde som bola ja? Yes. Davide, viem, kde to je. My tam môžeme ísť reálne za ním. Poďme.